Čo ak Amerika práve teraz chystá niečo, o čom my ani celý svet ani len netušíme? V roku 2025 centrálne banky nakúpili viac ako 830 tón zlata, čo je najviac za celé 10 ročia, avšak USA robí presný opak. Zatiaľ čo zvyšok sveta hromadí zlato, tak USA má najmenšie zlaté rezervy za posledných 90 rokov. Teraz prichádza otázka na zamyslenie, či je USA pozadu, alebo naopak chystajú niečo, o čom celý trh netuší a hrajú nejakú svoju vlastnú hru. Mnohí analytici tvrdia, že v roku 2026 môže prísť revalvácia zlata. A práve USA by mala využiť zisky z revalvácie na niečo iné a mnohí sa domnievajú, že by to mohla byť strategická rezerva do Bitcoinu, ktorá by mohla navždy zmeniť ekonomiku, ako ju poznáme doteraz. Čo myslíš? Čo má v pláne ďalej robiť USA? Napíš mi to dole do komentáru. A ak chceš byť naďalej v obraze, sleduj Kryptokartel a Wall Street News.